Dnes začnem niečím, čo si veľa ľudí ani neuvedomuje. Stres. A nemyslím tým len veľké stresové situácie. Skôr to každodenné napätie. Keď stále na niečo myslíš, keď máš pocit, že musíš všetko stíhať, keď si v hlave aj vtedy, keď by si mala oddychovať, telo je v takom stave stále v napätí. Ako by bolo pripravené niečo riešiť, aj keď práve nič neriešiš. A keď to trvá dlhodobo, telo si vlastne nikdy úplne neoddychne. Ďalšia veľmi dôležitá vec je spánok. Veľa ľudí povie, ja spím, ale spánok nie je len o tom, že ležíš v posteli, je o kvalite. Keď sa v noci budíš, keď zaspávaš unavená, ale hlava ide naplno, keď ráno vstaneš a necítiš sa oddychnutá, telo nemá priestor sa zregenerovať. A potom si myslíme, že únava je normálna, no ale telo si len nestihlo dobiť baterky. Potom je tu strava. A teraz nemyslím extrémy, skôr bežnú realitu. Jeme rýchlo, jeme nepravidelne, jeme za pochodu často to, čo je po ruke a telo nemá čas spracovať. Nemá pravidelnosť, nemá stabilitu a to vytvára ďalší tlak zvnútra. Nie hneď, ale postupne. A toto všetko sa spojí do jednej veci. Preťaženie. Veľa žien funguje v režime. Ešte toto, ešte tamto, ešte vydržím, ešte zvládnem a oddych. Ten príde až keď bude čas. Lenže ten čas často nepríde. A telo ide deň za dňom bez skutočného vypnutia. A potom sa čudujeme, že začne protestovať. A teraz si to skús predstaviť spolu. Stres, slabý spánok, nepravidelná strava, neustále fungovanie. A telo to všetko drží. Nie deň, mesiace, niekedy roky. A potom sa ozve. Nie preto, že je slabé, ale preto, že toho má dosť.